Vážení diváci, dnes je v našom vysielaní na rade opäť príspevok z cirkevnej základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici. Kým sa škola v roku 1992 otvorila pre svojich žiakov, museli byť okrem iného vykonané aj určité úpravy v jej interiéri. Jedna menšia miestnosť v blízkosti zborovne bola vyčlenená na mimoškolské účely. Bola to kaplnka. Jej zariadenie nebolo prepichové a nákladné, ale jednoduché a účelné. Učitelia, žiaci i prevádzkoví zamestnanci mohli v kaplnke počas svojho voľného času sa sústrediť na modlitbu a odpútať sa tak od starostí každodenného života. Práve existencia tejto kaplnky bola po začiatku prvého školského roka dôvodom na vzácnu návštevu a na zaznamenanie tejto návštevy vo filmovom dokumente. A čo by ste sa vy chceli mňa spýtať, aby som stále ja nevravil? No, nech sa páči. Dobre, správna otázka. Čo sa budeme pýtať, keď nejaké všetné veci? Však spýtame sa takéto. No, lebo ten najväčší kňaz, čo je v cirkvi, ten sa volá ako? Pápež, Svätý Otec, 14. februára 1990 ma vymenoval za biskupa pre Banskobystrickú diecézu. A diecéza to je niečo také ako okres, alebo ako kraj. A do tej diecézy patrí aj Žarnovica, takže som aj vašim biskupom. Preto som tým biskupom, vieš? A tu, ale ja by som sa pýtal takého pána biskupa, keby som ho mal pred sebou, že na čo je táto čiapočka, tak? Nechcete sa to opýtať? Chcete, však? Lebo už ste si to aj mysleli, že na čo je to? A prečo to nosím, však? Keď vy to nemáte. Tá čiapočka sa volá Soli Deo. To má taký názov, Soli Deo, ako keď máš baranicu, tá sa volá baranica. Ale táto čiapočka sa volá Soli Deo. To je len tá čiapka, čo nosí biskup. A v preklade to znamená, to je latinský názov, a v preklade to znamená len Bohu, samému Bohu. Že ten biskup, ktorý tú čiapočku nosí, má slúžiť len samému Bohu. Že celý jeho život má byť odovzdaný Bohu tak, že slúži aj samozrejme ľuďom, ako ste vy. A preto som aj dnes prišiel medzi vás, aby sme sa trošku spoznali a aby som počul aj všelijaké tieto vaše žiadosti.
Takže viete, prečo to nosím? Že keď si to dám na hlavu a vidia to ľudia zďaleka, tak by mali vedieť. No, tento človek patrí soli Deo. Tento človek patrí iba Bohu. A ja sa musím snažiť tak žiť, aby to bola pravda, aby som ľudí neklamal. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujem otcovi biskupovi za skutočne krásne slova, deti. A teraz by som ho poprosil, aby udelil svoje biskupské požehnanie našej škole a nám všetkým. Pomodlíme sa jednu modlitbu, ktorá bude platiť pre celú školu. A ja potom prídem ešte raz do vašich tried a svetenou vodou požehnám aj vás, aj triedu, aj pani učiteľku. Tak, aby sa vám dobre darilo. Trošku bude pršať, ale to nevadí. Však aj vonku prší. Dobre, tak spolu sa pomodlíme tú modlitbu. Dobre? A teraz dávajte pozor. Pomodlíme sa spolu tú modlitbu, aby ste všetci mali na tom účasť, že tam, kde sa vzdelávate, kde sa vychovávate, aby bolo s vami Božie požehnanie a vtedy to ide všetko ľahšie. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Požehnaj, Pane, túto školu a daj, aby v tomto dome vládlo Božie požehnanie, aby v tejto škole bol pokoj, znášanlivosť medzi všetkými žiakmi a medzi učiteľmi. Ty, Pane, si bol najväčším a najmudrejším učiteľom na tejto zemi. Ty nás všetkých vychovávaš k tomu, aby sme žili ako dobrí ľudia v pokoji a v milosrdenstve voči ostatným. Daj, Pane, aby aj táto škola bola takou vyhňou kresťanskej dobroty a lásky, aby všetci tí, ktorí do nej chodia, vychádzali z nej ako schopní ľudia, dobrí kresťania, aj vzorní občania tejto zeme. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky na veky vekov. Amen. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Tak, deťurence, teraz pôjdete do tried a o chvíľu sa tam zase pristavím a požehnám vám tie triedy. Dobre? Dobre. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Deťurence, majte sa dobre. Pani učiteľka, veľa radosti z tejto mládeže, aby vám všetkým bolo dobre. Keď sa budete znášať, tak to bude tak celkom samozrejme. Tak? Dobre. Požehnanie všemohúci Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na toto posvetné miesto a postávam s Pánom. Amen. To je zaujímavé a pekné. 3. novembra 1992 navštívil cirkevnú základnú školu Andreja Kmeťa v Žarnovici najdôstojnejší pán biskup monsignor Rudolf Baláš. Posvetil kaplnku Božieho milosrdenstva a vtlačil jej pečať posvetného miesta. Okrem kaplnky posvetil aj jednotlivé triedy školy, vrátane triedy dočasne umiestnenej v kultúrnom dome. Otec biskup sa pritom stretol s učiteľmi a so žiakmi a neformálne s nimi podiskutoval. Pre školu bolo vyznamenanie, že do budovy školy vstúpil najvyšší predstaviteľ diecézy, ktorý bol pre svoju vernosť cirkvi dlhé roky prenasledovaný. Biskup Rudolf Baláš pochádzal z Nevoľného pri Kremnici. Žil v rokoch 1940 až 2011. V časoch normalizácie mu bol na 11 rokov odňatý štátny súhlas k vykonávaniu kňazskej služby. Za biskupa bol vysvetený po nežnej revolúcii.
dodnes je jediným biskupom Banskobystrickej diecézy, ktorý sa narodil na jej území. Jak sa vám tu darí? Koľko vás je? 21. No. Takže to je taká dobrá vieda, taká dobré ovládne. Tam tých 11 susedov je 32. Hovorí sa tomu, že ide ako sásora do nažatre. No veľa ich je, veľa. Dobre, deti, no ale tak, ako sa dá, tak musia tie triedy byť zostavené. Čo máte teraz za hodinu? Máme telesnú maturitu. Aha, áno. A niečo sa raz učíte? Ale treba sa to učiť, lebo dnes už môžete ísť do sveta a je dobre, keď v tom svete viete aj hovoriť tou rečou, však aj nielen ukazovať prstami. Angličtina je lepšia. Prosím? Angličtina je lepšia. No, tak ty chodíš na angličtinu, tak? Dobre, tak vravíš za svoje kuchyni. Dobre. No, požehnám vás aj túto prídu, aby vám to bolo dobre. Naozaj, aby ste mali tu Boží pokoj a stále ochotu poriadne sa učiť a chystať sa na život, aby z vás boli zrelí ľudia. Požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a ostáva vždy s vami. Amen. Držte sa, nech sa páči, môžete si sadnúť. Amen. To sú ich najväčší. Áno, vy budete chcieť ísť do gymnázia na roku, alebo... No máme, myslíte, sú ťa. Takže môžete sa potom prihlásiť. Áno. Tam sa stretneme. Tam chodím učiť v týždni 4-krát na môžem spôr. Na to gymnázie. Mal by som už taký veľký ľudia, ste vy. Aj taký vážny, ako ste. No, požehnám vám triedu, aj vaše hlavy, aby ste boli múdri, aby sa vám dobre učilo však, ale musíte sa mu pridať aj svoju ochotu. Ostatné Boh doplní. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. I Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a ostáva stále s vami. Amen. Tak sa držte, pán direktor. To je krásny názov, viete. Riadiť to a riadiť to v pokoji a s láskou, to je ohromne zodpovedná, ťažká, ale aj krásna úloha. Áno. To krásne dávam nakoniec, lebo najsamtom musí človek vykonať tú obetu a všetko ostatné. Potom sa mu to tak rozjasní. Čo ja hlúpa, ktoré je dnes do konca týždňa budú doma, lebo maličky by si povedať. Tak 4 deti nám to všetko. Ale inak ste zdraví, však? Až príliš. Dobre, tak aby nám to ostalo, požehnáme túto žiedu. Aj vás, aj pani učiteľko, aby vám bolo spolu dobre. Nech vás všetná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Dobre. Držte sa po zdraví. To tak rád, keď povedala. Poď, ďakujem. Dobre, ďakujem.